Milí priatelia, týždeň sa opäť s týždňom snúbil a na tejto krásnej predkoženej sedačke sedí ďalší veľmi významný hosť. A keď hovorím, že o významnom hosťovi, tak chcem naozaj vzdať taký hold, aj takú poklonu jednak Monika tvojej profesii, jednak k tomu, ako to robíš a jednak čo všetko prinášaš. Takže hosťom v Level Lama je aktuálne podľa mňa najvyťaženejšia investigatívna novinárka a žurnalistka Monika Tódová z denníka N. Monika, ahoj. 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 Som nevedela, že už začínaš. Hej, ale jaký bol? Takže chlapka alebo niečo také? Ja alebo že Monika, dávaj pozor, už ideme. Super. Dobre som to dal, ne? Už ideme, hej? Už zbežíme. Ty si zvyknutá viac písať, ako byť na kamere, ale zase, ja som ťa videl na kamere niekoľkokrát. Ja som počas volieb sledoval, mal som ťa na monitore. No, je to stres byť na kamere, keď nie si vlastne televízny redaktor, pretože normálne to som začínala tak, že sedím za počítačom, mám staré rifle, tričko, starý sveter šimečkovský a píšem, čiže, ale doba sa zmenila, Facebook, Instagram, ľudia nás chcú vidieť, no, jasne. Chcú vedieť, že to nepíše Soros, ale že to píše Tódová, čiže som tu. Ale zase treba povedať, že tvoja práca spravila z leta 2019 normálnu detektívku. My čítame tvoje články na pokračovanie, veľmi dobre to vydávaš, lebo vždy je tam taký nejaký jemný cliffhanger, ako tomu hovoríme, vieš, že čo bude ďalej, čo sa bude diať v ďalšom dieli. Ako veľmi dopredu ty vieš, že čo sa udeje, lebo ty asi vidíš do toho veľmi intenzívne, hej? Nielen ja, ale aj ostatní novinári. My ako keby vieme väčšinou viac, ako môžeme napísať o jednotlivých tých veciach, ale práve preto, aby sme nejak nemarili to vyšetrovanie, tak musíme aj zvažovať, že či už to môžeme dať von a ako. A pri tejto tréme vlastne tam sú dôkazy aj o tej samotnej vražde, vlastne Jana Kuciaka. To vôbec nezverejňujeme, ale sme sa rozhodli, že zverejníme tie prepojenia ako keby Mariana Kočnera na verejných činiteľov, na politikov. Práve preto, aby oni sa nepokúšali nejakým spôsobom do toho vyšetrovania zasiahnuť. Čiže vyberáme vlastne pasáže postupne po jednotlivých osobách. Aby to nebolo tak, že dám do jedného textu Fice, Kaliňaka a Glvača. Proste každý z nich si zaslúži vlastný text, čiže robíme to postupne. Robíte to postupne, ale ty vidíš, ty máš ten spis doma? Nie. To sa nedá? To sa... Nemám ho doma, veď to ti poviem, že ho mám doma, príde mi zajtra. Aha. Proste niekto mi ho zobrať, vieš? Aha. Tak nie, to máš doma trezor? Mám doma trezor, dva trezory. Máš doma dva trezory? Mám doma dva trezory, také zabudované v stene. Sme sa presťahovali do takého bytu, kde vlastne už boli trezory v stene. Ale... To je pokom? Pokalím byt alebo... To neviem hovoriť. Dobre, okej, okay, to je jedno. Ale počkaj, tak ty máš normálne dva trezory. A čo máš v trezoroch ty? Vieš čo, nič. Šperky? Nie, ja nemám šperky. Investigatívna žurnalistika, to sa mi páči. Ja som si ťa trošku preklepol inak, musím sa priznať. Z Trnavy. Dve deti. Áno. 6 a 9. Áno. Manžel Mirek. Pozri sa, kto mám poznámočky. Za Slobodno si sa volala Žemlová. Bohužiaľ. Vieš čo, doteraz ma vlastne majú niektorí ľudia uložené akože Žemla v mobile. Minule mi niekto povedal, tak už si to zaslúžiš, už si ťa prepíšem na Tódovú. Študovala si žurnalistiku? Áno. Predstavovala si niekedy, že budeš v tej žurnalistike takto vysoko? Tak ja som vlastne chcela študovať žurnalistiku už od strednej školy. Ja som bola taký veľký fanúšik denníka SME, vlastne jak končil mečiarizmus. Som si kupovala papierové noviny, ešte som nemala mobil. A keď som sa dostala na žurnalistiku, tak vlastne vypísali konkurs. Vznikala vtedy taká príloha Ľudia. Mám aj vtipnú príhodu, ale povedali mi moji susedia z ulice, 14-16 ročný, že nemám sa snažiť byť na silu vtipná. Počkaj, treba povedať, že pred začiatkom tohto nahrávania mi Monika povedala, že to sú susedia, hej? 14 a 16, pozdravujeme chalani, že sa nemáš strápniť. Aké rady ti dali? Povedali, že mám sa snažiť byť akože prirodzená. Nemám sa snažiť používať jazyk mladých ľudí, lebo oni to vidia, že vlastne ten jazyk nepoužívam bežne, ale na silu to tu hovorím. OK, dobre, ale treba povedať, že máš vyhajpované texty. Áno, mám úplne vyhajpované texty, ale vysvetlili mi, čo je to Lama. Tešili sa strašne na to, že si to pustia a budú sa smieť, ako som bola trápna. Ale zatiaľ nie si podľa mňa trápna. No, to sa ich potom opýtam. No ale povedz mi ešte tú príhodu, lebo začala si príhoda a odbočila si... Príhoda. No.
prišla som do parlamentu, mala som 18 a opýtali sa ma, že či som tu zatlač. Okay. A tam bol taký radar vlastne, kde som musela vyložiť všetky veci a taký červený gombík a ja som ho zatlačila. A oni, že nie zatlač, ale že či ste tu zatlač ako za noviny. No. Intelektuálny fór. To sa mi páči. Počkaj, my tam dostrihneme tam bicie. To neboj sa, to dobre vyznie. To je výborné. Nie zatlač, ale že či ste tu zatlač ako za noviny. No. Poďme si zahrať. Vybrali sme hru, nechceli sme žiadne také strieľačky alebo také primitívne veci, tak sme zobrali opäť UFCčko 3. Nie je ti teplo? Nie, ja som úplne v pohode, nevypínaj tú klímu. Tá klíma je vypnutá, Monika. Fakt? Ježiš, zapni ju. No, vyskúšaj. Mám niečo robiť? Hej, držíš to úplne jak tenkrát poprvé. A toto normálne sa trasie, keď to sa akože... Stretla si niekedy naživo Šoroša? Nie. Vieš, že ja som išiel za Šorošové peniaze do Londýna raz? Inak vyhral som esejovú súťaž z Open Society Fund. Ja som bola v Škótsku, ale to tuším platila britská ambasáda. Aha. Som bola týždeň v Edinburgu v nejakých novinách. Aha. Bola to strašná nuda, ale videla som Edinburg. Prečo ma stále kopeš? Lebo sa snažím ťa zneškodniť, vieš. Dostal som totiž príkaz z basy, že bolo by veľmi fajn, keby... Mal si telefón cez pevnú linku? Používaš aký mobil ty? iPhone mám. Takže ty nemáš nejaké šifrovanie? Ja že starú Nokiu, keby si mala, tak tam sa nedá inak nič. Inak vieš, že policajti niektorí normálne majú tlačítkový telefón. No jasné. Ale vieš prečo? Lebo že to je bezpečné. Aha, ja som myslel, že... Nevedia používať iPhone. To si... Nie, ja toto, tieto vtipy o policajtoch nemám rada. Ja to tiež nemám rád, ja lebo... Ja som ich totálny fanušik. A ja mám dobrú skúsenosť len. No, tak máš normálne... ty máš trému nainštalovanú? Trému mám, a inak aj teraz mám trému. To je dobrý flor, to je druhý dobrý flor, čo si dala. Šimi a Toby, ty sa budú za mňa no, hábiť. No a ty si kúpila full version? To. Áno. Vysvetlíme, Monika, našim divákom, áno, že naši vyšetrovatelia trému nerozšifrovali. Nie, tréma je stále bezpečná. Áno, lebo to je to. Ale nesmiete si urobiť zálohu vlastne na telefóne. A vlastne Marian si urobil zálohu. A vlastne oni majú ten telefón, kde tá záloha bola spravená. Áno, a on si robil tú zálohu, on možno chcel tých ľudí znovu nejak opakovane vydierať. Sa mu to neoplatilo. Uh-huh. Ako Nixon vlastne pri Watergate, vieš, on si nahrával všetky hovory vo svojom office a to nebol dobrý nápad. A aký mal PIN kód kočené na telefóne? 4 sedmičky. Ale to naozaj? Nie. Ježiš, ty si to povedal tak, že ja sa chvíľku tomu uveril. Ale neviem, to bol ten kód, ktorý akože vyšetrovateľia prelomili. Áno. A čo mal v trezore ešte? Gorilu. Akože celú nahrávku? Celú nahrávku. A s kým si napríklad cez trému píšeš ty? Policajtmi. A ty máš teda, OK, lebo smečko nemá teba. Akože uznávam aj to médium, ale ty musíš tam mať niekoho, kto ti posúva tie infošky, však? Jasné. Som myslel, že budeš taká záhadnejšia, povieš také, že... ako to myslíš? Na túto otázku ti nemôžem odpovedať. To by bolo. To si ani raz zatiaľ nepoužila. Ty si odpočúvala niekedy niekoho? To ty nemôžeš asi, čo? Nemám na to vlastne ani... Prístroje. Nemáš na to aparát? Mm. Ale ako také, že som si skrýte niekoho nahrala na stretnutí. No. To som urobila. To robíme inak aj my teraz. No, ja už. To som a urobila. A koho si na to nemôžeš povedať? Do keľu? Ty viac nemôžeš povedať, ako môžeš povedať. Ale zase všetko, čo zistím, si môžu ľudia prečítať v denníku. Mm-hmm. Predplaťte si denník. Blázonko, to bude musieť to denník vypípať, ale nevadí. Nahradíme to, vieš čo? Nahradíme to môjim obľúbeným časopisom Puta a Lana. To nepoznám. To vychádza? Puta a Lana. To mi ukáž. To je perfektné. To vyzerá, že by ma to mohlo zaujímať. No jasné, to je výborné. Počkaj, ja mám také sexuálne fantázie. To nebolo akože s policajnou tematikou? Nie, to bolo s erotickou tematikou Puta a Lana. Ne, to nesi, ty nie si na takéto? Nie si na také, že maska so zipsom a takéto loptička. Akože keby mali uniformy. Ale uniforma je podľa môjho názoru sexy. Videl si včera Čaputovú v tých vojenských maskách? Počujem ma, bavil som sa o tom s kamošmi. No. Počujem ma, to je, chcel že... Chcel by si, aby ťa zatkla, nie? Prosím ťa, hneď teraz. Super, to bolo. To je, že najkrajšia bachárka na svete. Absolútne. Výborná, áno, súhlasím s tým. Myslíš si, že Kočnerov príbeh bude niekedy sfilmovaný? Bude. Hej. Bude aj kníh, podľa mňa veľa vyjde. Bude ešte, tak ešte sme len v polovici, vieš. No dobré, ale ty si už podľa mňa v takej trištvrtine, však? Tak nepoznáš ešte rozsudok, to je kľúčové, akože aj pre mňa osobne. Dočkám sa toho, mňa sere na Slovensku, prepáč, že ti do toho skáčem, mňa sere na Slovensku to, že v Smotanke povie Majsky, že ako sa vám darí, ako si žijete? Ja ako obyčajný dôchodca.
Vieš, že tá spravodlivosť je niekde tak nedostupná. Že tomu Majskému sa podarilo strašne. Toto aj mňa štve, lebo jemu sa podarilo zdrhnúť. On mal sedieť už pred 12 rokmi. Tak teraz tam znovu prokurátor Šanta dal nejaký návrh na obnovu, čiže uvidíme, čo z toho bude. Ale Kočner, dúfam, že už nevidie. A len v krátkosti, vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, to sa vyšetrí podľa teba? Áno, to sa vyšetrí. Tam je dosť dôkazov už teraz. Aj, že budeme vedieť, že kto to spravil, ale to vieme asi. Áno. Ale kto je ten objednávateľ? Áno, budeme. To budeme tiež vedieť, budeme poznať jeho meno a jeho tak prepojenie. Tak je z toho už obvinený, vieš, Marian. OK, a prepojenie na vyššie sféry, tam to sa nejakým spôsobom preukáže, alebo to sa nedá preukázať? Tak, ako to je? Čo je to prepojenie na vyššie sféry, vieš, no, tak vidíš už teraz tej trémy, že komunikoval s politikmi, so štátnou tajomničkou 1000 správ za rok, to nemáš ani s Veronikou. Ne? No nemám, my sme sa presne na túto tému bavili, že 1000 SMS-iek sme si vymenili, keď sme prvé 2 roky randili. No, otázka je, že či to je trestný čin vlastne, lebo všetci chcú samozrejme vidieť tých verejných činiteľov vo väzení, že už ani Kočner nestačí, len tam nevieš preukázať, že zatiaľ, že napríklad tá Jankovská, ktorej synku si včera našiel. Sleduješ môj Instagram? Sledujem. To ma inak strašne baví, tie storky na tom Instagramu. Hej. To ma Hanzelová naučila. Dobre to je. A ty to robíš? Ja ano, teba sledujem tiež. Dajú sa cez trému posielať aj obrázky? Áno, jasné. Aj videá. Hej. Aj veľké súbory. Vyšetrovací spis a tak. A koľko má vyšetrovací spis tam tej vraždy? To neviem. Veľa, niekoľko tisíc strán. Raz to mali prokurátori na tlačovke rozložené, celý stôl. Takže 10 tisíc strán, aj viac. Áno. Ježiš, ty, ja mám toľko otázok vždy a potom ty ma úplne... A táto relácia by mala mať 2 diely, ale mal by to asi nízku sledovanosť. Uvidíme. Ale možno Šoroš má nejakých takých tých klikerov, vieš, ktorí to vyklikajú, vieš, že toto bude zrazu, že 100 dovolú, to má 300 podľa tisíc mňa, videní. Podľa mňa, keď to šerne blaha, alebo zomri by mohol, vieš. Zomri, šernite to prosím vás, Luboš. Stretávame sa tu na Leškovi, počkaj, vieš, čo ti poviem? Vieš, čo ti poviem s Blahom? Ja toľkokrát, on tu chodí po Leškovej. On tu niekde býva. On tu niekde býva. A toľkokrát si hovorím, že keď ho stretnem, tak mu poviem, že či fakt, akože, či je normálny. A minule sa mi, vieš, čo stalo? Si to urobil? Vyšiel som von pred rádio, obzrel som sa a tam kráčal oproti mne Luboš Blaha. A jediné, na čo som sa ja zmohol... Ty si odpúl? Nie. Som povedal, jej dobrý deň. Inak ja som ho takto stretla minule v Rakúsku, nakupoval kvalitné ruské potraviny. A tiež som rozmýšľala, že dokonca stal predo mnou v pokladne. Ale vieš, čo, vieš ako to dopadlo? Že sme sa tvárili, že sa nevidíme. No. Nechceš akože pri nakupovaní ako potraviny. A nevieš úplne konfrontovať niekedy, že keď mal je niekto... Mal tam manželku a... No, že načo. Ale posledná vec, že ty si ho raz dostala do takej vývrtky, pamätáš si na to? Kaliho? Hej, ale podľa mňa niekoľkokrát, ale raz to bolo tak pamätné, to si pamätám, že ty si, ale nepamätám si, že už... No to bolo k tomu Vietnamcovi, unesenému. Áno, a ty si non-stop išla to isté. Ale tak on zvolal tlačovku, že bodka za Vietnamom, okay, vieš. Tak ja keď som to videla, mala som už, iný program som mala, ale keď som videla, že on nazval tlačovku, že bodka za Vietnamom, zrušila som to, myslím, že ja tam musím ísť, lebo jak môže niečo, čo sa ešte vyšetruje, vlastne nazvať, že bodka. Tak som išla taká už naštartovaná, vieš, tak vedela som, že to nebude dobré. Ty prídeš tam a išla si. Rozčuloval ma a naozaj to je kauza, ktorú akože ovládam. Okay. A keď si dobre pripravený na tej tlačovke, tak potom ten politik vlastne nemá šancu, lebo on sa snaží klamať. Ale ty keď rozmýšľaš a poznáš ten prípad naozaj že podrobne, ako napríklad ja som poznala toho Vietnamca, tak tam neujde. A super tam bolo, že vlastne aj tí ostatní novinári sa potom pridali a už bol vlastne v takej defenzíve, že pochopil, že tá tlačovka bola blbosť asi. Patríš do tlačeného média, ale tvoj vizuál patrí určite aj minimálne do level lama a ešte ďalej. Máš výborné vlasy, máš vystupovanie, sexy žena Monika Todová. To tam to vystrihni, prosím ťa. Prečo? A máš zmysel pre humor, to je dôležité. To sa ešte uvidí, čo povedia chalani, keď si to pozrú. Ježiš, inak, a môžeme aspoň dve krstné mená vedieť? Šimi a Toby. Tak Šimi a Toby, zastavte Moniku potom a povedzte, že bola perfektná v novom dieli Level Lama. Ďakujem, že si prišla. Ďakujem za pozvanie. Predplaťte si denník.
Ale vieš, že to budem musieť vystrihnúť. Dvakrát to nevystrihneš, raz to tam musíš nechať. Raz to necháme a potom to vypípame, alebo nahradím to f***čkom. Povedz prosím ťa slovo hustler. Monika Todorová bola s nami. Čítajte jej články. Mladí ľudia, zaujímajte sa o veci okolo seba, lebo len tak dokážeme túto krajinu posunúť nejakým spôsobom spoločne dopredu. A chceme ísť dopredu, chceme patriť do Európy. Ne? Dobre som povedal. Monika Todorová bola najnovším hosťom v Level Lama. Keď chceš vidieť ten predchádzajúci diel, tak klikni sem. Keď chceš vidieť predchádzajúci vlog, tak klikni sem. Keď si chceš predplatiť denník... And... Aj, prepáč, ja som sa pomýlil. A samozrejme, tu je subscribe button, takže ten môžeš stlačiť tiež. Ďakujeme ti veľmi pekne za návštevu. Ďakujem za pozvanie. Čau. Čau.